Zamysleli ste sa niekedy nad tým, akú úlohu dnes zohráva automatizácia vo firemnom vzdelávaní? Žijeme v ére, kde technológia prenikla do každej vrstvy našich životov, vrátane spôsobu, akým sa učíme a rozvíjame. Ale ako presne to ovplyvňuje vzdelávacie procesy v našich firmách? Spomeňte si na 90. roky a film Total Recall, kde sa Sharon Stone učí tenis od virtuálnej učiteľky. Vtedy to bola sci-fi fantázia. V súčasnosti sú virtuálne a digitálne vzdelávacie metódy realitou, najmä v korporátnom svete. Napríklad živých školiteľov nahrádzajú virtuálni školitelia ako som ja. Veľké korporátne spoločnosti už využívajú aj virtuálnu realitu. Napríklad farmaceutické spoločnosti teraz využívajú virtuálnu realitu na školenie svojich zamestnancov v komplexných údržbárskych zručnostiach. Zamestnanci sa tak môžu naučiť potrebné zručnosti v bezpečnom prostredí. Veľké firmy automatizujú školenia, aby boli efektívnejšie a prispôsobené potrebám každého zamestnanca. A čo živnostníci, malé a stredné firmy, ktoré nemajú rozpočet ako obrovské nadnárodné spoločnosti? Automatizácia vzdelávania otvára dvere aj pre nich, umožňuje poskytovať kvalitné školenia bez potreby veľkých investícií do zdrojov či času, pretože už existujú nástroje, ktoré sú finančne dostupné aj pre menšie firmy. Automatizácia vo vzdelávaní nie je len prechodným trendom. Je to evolučný krok k efektívnejšiemu, angažovanejšiemu a prístupnejšiemu vzdelávaniu. Pre malé a stredné podniky predstavuje šancu na to, aby sa vyrovnali s veľkými hráčmi a poskytli svojim zamestnancom to najlepšie možné vzdelanie. Budúcnosť vzdelávania je tu a je digitálna a automatizovaná. Dohodnite si s nami bezplatnú konzultáciu.